Ahojte! Práve som dostala špeciálnu zásielku do Dánska. Je to zásielka z obchodu, ktorý bude otvorený za niekoľko dní. Je to nový dizajnový obchod z Bratislavy, ktorý sa volá Slavica. Dostala som túto špeciálnu zásielku doručenú kuriérom až do Dánska, až do Kodane, aby som mala tú česť otvoriť jeden z produktov, ktorý bude ponúkaný v tomto obchode. Takže som veľmi vzrušená a excited z toho, že čo bude vo vnútri. Ako môžem vidieť na obale, je to veľmi jednoduché, ale veľmi vkusne zabalené s logom tohto obchodu Slavica, ako obchod sám o sebe sa volá, s červeným a bielým logom, ktoré budú korporátne farby. A teraz otvoríme, čo v tom je. Ja sama neviem, čo v tom je, takže to bude úplne prekvapenie. Ale ako som už povedala, je to dizajnový obchod, takže predpokladám, že to bude spojené s dizajnom. Áno, otvárame, vkusne zabalené, veľmi pekne zabalené. Wow! Ty prďo. Tak to je niečo. Tak, to je taška, predpokladám, kožená, veľmi kvalitná. Farba je trendová tejto sezóny, fialová. No. Taška má možnosť, potom ako sa otvorí, sa z nej vyťahne toto ramienko, takže bude polodlhej dĺžky. Taška sa zatvára veľmi prakticky, s tým, že sa vsunie vrchná časť do tej spodnej časti. Tu je taký ramienok, ktorý je veľmi pekne, tak moderne prepletený po bokoch tejto koženej kabelky. A keď otvoríme, taška má napísané na sebe, že Industrial. Je to značka, ktorú nepoznám. Neviem, či tá značka je do Slovenska, alebo nie je do Slovenska. Ale ako som počula, v dizajnovom obchode Slavica majú byť väčšinou slovenské produkty dizajnové, teda aj slovenské zahraničné. Takže teraz vyskúšame tašku. Ako to vyzerá. Dá sa nosiť takto, samozrejme krížom. Perfektne, veľmi praktické, rovno si človek chytí, otvorí, pozrie sa, čo je vo vnútri. Áno, teraz je to bolo veľmi dobre zabalené, samozrejme veľmi kvalitne, aby sa koža nepomačkala. A dokonca taška prichádza aj s popisom, je to originálna taška, ktorá je ručným výrobkom. Vrátanie barvenia kože, áno, zafarbenia kože. Je to prírodný materiál a farba kože je nestála a preto môže dojsť k prenosu farby na svetlé oblečenie. Aha, tak to je veľmi dobré, že upozorňujú majitelia, alebo teda majitelia obchodu na toto, pretože na tejto nádhernej mikine, ktorú mám teraz na sebe, ak samozrejme nechcem, aby došlo k zafarbeniu, tak si dám inú mikinu z tejto tašky, aj sa to bude farebne lepšie hodiť, samozrejme. Je to aj odporúčanie, ako čistiť túto tašku, takže to je super a aj mi prajú pekné nosenie a dokonca je tu podpísaný nejaký Lubomír, takže predpokladám, že Lubomír je producent alebo dizajner tejto tašky. No, perfektné, super, hneď aj vyskúšame, či sa tam zmestia veci, testujeme dve horálky, áno, zmestia, dokonca. Aj Mila. Perfektné. Zatvoríme a môže sa ísť do mesta. Takže toto bolo vybalenie tašky Industrial, ktorá bude ponúkaná alebo predávaná v obchode Slavica, ktorý bude otvorený v nasledujúcich týždňoch v Bratislave v Kase Dunaj. Teším sa.